Je tu ďalší diel súťaže Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na oficiálnej stránke na túto súťaž cez prípravné úlohy na súťaž. Na rade je úloha číslo 9. Kto má viac? Ideme dovnútra. V projekte sú skrytí dvaja hráči. Mačka a pes. Naprogramuj. Pri štarte programu si hráči zvolia náhodné číslo medzi 1 až 10. Rozhodca po jednej sekunde ukáže svojou rukou na toho hráča, ktorý si zvolil vyššie číslo, alebo ukáže na oboch hráčov, aký nerozhodne. Pozrieme sa na toho rozhodcu, či má pripravené kostýmy, má vľavo, vpravo nerozhodne. Dobre. Takže ideme na psa. Ideme udalosti, udalosť kliknutia. Po kliknutí na zelenú zástavku by sa mal ten pes aj niekde ukázať. Dáme teda vzhľad. Najskôr ho presunieme na nejakú pozíciu. Kde by sme ho dali? Dáme si ho naskôr ukázať. Takže klikneme. Psa necháme na tomto mieste kľudne. Dobre. A nastavíme mu to náhodné číslo od 1 po 10. Tam bolo? Áno, od 1 po 10. Takže vytvoríme si premennú. Nastav premennú mačka, lenže to je pes, takže musíme hľadať premennú pes na náhodné číslo. To si musíme dať operácie od 1 po 10. Niečo podobné urobíme aj pri mačke. Takže opäť dáme udalosť kliknutia. Mačka sa nám ukáže, pozrieme sa kde. A potom opäť nastavíme premennú, tento raz mačka, na náhodné číslo od 1 po 10. Posunieme si to, spustíme to, dobre. Ideme na rozhodcu. Rozhodca sa bude musieť tiež po kliknutí na zelenú zástavku ukázať. Pozrieme sa, kde sa ukáže. Dobre. Na úvod mu nastavíme kostým, čiže vzhľad na nerozhodne. Tak by mal začínať. Toto je nerozhodne, alebo čo tam má. Začíname. Takto ešte lepšie. Pozrieme sa, ako vyzerá. Začíname. Takto. A teraz musíme sa rozhodovať riadenie, ak inak. Má počkať jednu sekundu. To by mohol byť v čom? V pohybe alebo v zlade. Pozrieme pohyb. Skoč, nastav. Tu nie je. Kde bude čakať jednu sekundu? Medzi čím? Medzi riadením. Čakaj, zastav všetko, naklonuj sám seba. Čakaj, medzi riadením je čakaj. Počkaj jednu sekundu a potom sa bude rozhodovať. Ak premenná, premenné máme tu. Dáme si to aj zobraziť, aby sme videli, aké sú náhodné čísla. Momentálne vyhráva mačka. Takže ak, ale potrebujem tam operáciu väčšiu. Potom tu budeme mať operáciu menšiu, to si môžem pripraviť a budeme potrebovať aj rovná sa. Ideme na tie priemenné. Ak premenná mačka bude väčšia ako pes, tak vtedy zdvihne pravú ruku.
bude vzhľad. Kostým. Zmeň kostým na vpravo. Vyhráva pes. Nie. Mačka je vľavo. Takže takto to bude. Inak. Potom máme ešte možnosť znova tam dať ak dovnútra. Ak inak. Inak. Ak. Takto dáme. Toto sa nám tu schovalo. Potom môže byť možnosť, že toto aj vlastne nebudem potrebovať. Pes bude viacej ako mačka. Pes bude viacej ako mačka. Tento je to isté, nie. Mačka bude menej ako pes. Tedy vyhráva pes. To znamená, musí zdvihnúť pravú ruku. Vzhľad. Zmeni kostým na pravú ruku. A inak to bude nerozhodne. Takže zmeni kostým na nerozhodne. Malo by to byť. Ideme vyskúšať. Takže mačka 8, mačka vyhráva. Vyhráva pes. Zatiaľ to funguje. Pokúsim sa nájsť aj nerozhodne. Neviem, či to bude tak rýchle. Môžem zmeniť to zadanie, že tam dám menšie čísla, ak to nebude. Ešte chvíľu vyskúšam. Pes vyhráva, všetko funguje. Idem to zmenšiť, aby sme si ukázali, či to funguje aj. Dám iba do troch. Kvôli skúške. Dobre, vyhráva pes, vyhráva mačka, vyhráva pes. Už by mohlo byť aj nerozhodne niekedy. Tu je to pomerne, no nerozhodne. Dobre, funguje to. Samozrejme potom treba zmeniť späť to náhodné číslo na od 1 do 10. Končím.